Dnes som sa po 22 rokoch dostal k tomu, že som si sám svoj vlastný sen naplnil, lebo pre mňa osobne si myslím, že je to zmyslom života si plniť sny a stále si dávať nové a nové ciele. Tak keď som mal 20 rokov, som si kúpil za svoje zarobené peniaze prvú čeliku Toyotu a dneska som prišiel ku jednému zberateľovi a predajcovi pekných japonských športových aut 90 rokov, ale aj novších. Si po ten svoj sen a našiel som si u neho presne takú super, ako som vždy chcel. Červenú manuále, európsku verziu s dobrým počtom kilometrov a hlavne s výbornou históriou, takže som si bol dneska prevziať. Ja nie som typ, ktorý keď si niečo kúpi, ide si to hneď zodrať. Ja som práve človek, ktorý keď si niečo kúpi, má to, tak sa k tomu chová tak, ako keby to bolo moje dieťa. Čiže ja s tými autami zaobchádzam tak, dostane určite dobrú starostlivosť. Doma bude o ňo hýčkané. Sme u zberateľa vo firme Petrol Positive Performance Cars a preto asi sa to spojilo, lebo ja som Performance tiež, čiže veľmi sa teším. Dostal som k autu taký štos materiálu, všetkých pôvodných dokumentov, ešte aj z Toyoty. Dostal som k tomu plno potvrdenie o kilometroch, servisných faktúr, STK. Čiže teším sa, že je to tak, ako ja mám ráda a snažím sa vždycky takto zaháňať auta. Ide to drahšie, dá sa to auto zohnať oveľa lacnejšie. Nebolo to absolútne lacné auto, ale choďte sa pozrieť, čo sa deje na trhu so Suprami. A pozrite si, koľko stoja reálne teraz Supry, ktoré sa už v Amerike predávajú cez $100,000 a nie je výnimočné. Supru v pôvodnom stave v originálnom zohnať za $200,000, v Európe 180, 150, aj cez 200,000 eur. O Supre som nesníval. Supra pre mňa nebolo synonymum auta športového pre všetkých Európanov. Boli to hlavne Bavoráky v tom čase, som tam nejaký Mercedes a my sme tak mohli snívať akurát o Opel Kadetoch. Volkswagen Golfov 1, kto mal dvojku, to veľký pán a trojkový VR6 Golfy mali len policajti. Čiže v tej dobe nebol internet, v tej dobe neboli možnosti a keď to človek stretol na ulici, tak myslel, že UFO letí. A ja som sa dostal k Toyote mojej po tom, ako som mal celú kolekciu nejakých aut 80 90 rokov. A keď som sa dostal k čelike, som vedel, že na GT4 verziu nemám. Ale takto chcelo, že som sa na cestách po Nemecku dostal k autu, ktoré bolo komplet replika GT4 v tej dobe, okrem veľkého krídla mala úplne všetko, ešte aj polepy. No tak som nemohol povedať nie, ja som to auto kúpil. A v Nemecku som stretol Supru. A cítil som sa, ako keď som si kúpil starý Golf jednotku a vedľa mňa prišla tá VR6 295. No tak samozrejme, hneď som to išiel pozrieť, zistil som, že to je niečo, na čo momentálne zase nie financie. Tak som zobral tú čeliku a vytešoval som sa z nich jazdných vlastností. Bol to extrémny zážitok pre mňa a mal som ju viac ako 3 roky som ju mal. A v tej dobe v Košiciach bola v Toyote jedna strieborná. Dozvedel som sa o nej, stála v Toyote, myslím, že ho mal majiteľ vtedy. A bol som sa na ňu pozrieť, lenže tá Toyota bola vybitou baterkou a keď som si do nej sadol, mali zle nastavené sedadla. A ja som si do nej sadal, som vysoký, nevedel som tam vojsť a zdalo sa mi, že to auto nie je pre mňa. Čiže mi ten sen tak prirodzene ubzikol a som si vravel, tak to auto aj tak a nemôžeš, lebo si vysoký. No a všetko sa zase zmenilo, keď prišiel starý známy film Fast and Furious, kde v jedničke to auto bolo absolútne upravené Bryanom a každý v podstate Petrolhead v tej dobe všetci chlapci žili podsvietením japonskými autami a vtedy prišiel ten boom japonských aut aj do Európy by som povedal a hlavne ku nám neviem, ako to bolo v Nemecku. Tam to bolo ináč s tými financiami vždy, ale prečo Supra? No, odtedy to začalo byť také silnejšie voči u mňa, ale zase som pozrel, koľko stoja a zase to bolo ďaleko. Hej, mal som 5 rokov viac, čiže zase sa mi to zdalo, že to je nedosiahnuteľné. No a dneska som si v podstate ten vnútorný sen splnil, lebo nedávno sa ku mne jedna taká Supra dostala a konečne som si mohol na nej pojazdiť a vyskúšať a zistil som, že to bolo jedno úžasné auto. A tie Porsche už som mal.
a mal som turba, jazdil som turba, jazdil som všetky modely 911 Panamera. Čiže viem ich porovnať, ale ako jazda v Supre má niečo do seba, čo sa ťažko popisuje. To je pocit, ktorý vytvára úsmev na tvári. Čo? To vždycky, keď budem mať mikrospanky, tak to dám. Antidepresívum. Super ide tá Supra. Odfúkuje jak prvý platok. Má to také Supra zvuky na turbe. Nie som na nich zvyknutý, a väčšinou v tých atmosférach chodí. Toto je také, no. Nás to baví. No, zahrabala tam trošku. Trakcia trošku je off. Decent. Nie je to také úplne, že America style. Je to také EU spec. Určite s tým prejdeme STK. Máme TÜV. Ešte rakúske TÜV. Fantasticky sa cíti človek v tom, lebo je celé to také natočené na teba. Keď si uvedomím, čo to tí inžinieri japonskí v 92. postavili. My sme v 92. som stál na okne, presne si pamätám, v 92. som stál na okne, tu som mal 14 rokov a otec doniesol nový favorit. Z mladej Boleslavy, lebo sa nedal kúpiť. Také rád na si opiča. Fú, aké svet. A jak to interiér. A v Japonsku, a v Amerike už sa v tom začali. Máme Mitsubishi 3000 GT a Dizany 300. My sme, za tú dobu my musíme teraz si to všetko už vidieť.